Tak Drábsko, poď. Ja som tu od rána. Čo, ja som tu celú noc bol. Ja som tu od večera, od pol desiatej. Tak Drábsko odpalilo aj svoj klasický pokus. Pozrieme si robotičku na základni. Vidíme problémy na pravom prúde. Ale už je to zvládnuté. Ale sami ste mali možnosť vidieť, že aj to...